Ahojte, milé deti. Dnes sa žiaľ nemôžeme stretnúť v kostole na detskom programe. Chceme však, aby ste mali nejaké pokračovanie detskej besiedky. Ja sa volám Martin a spolu s ďalšími budeme pre vás natáčať videá s detskými lekciami, tak ako to bolo na jar. Aby sme sa mohli lepšie sústrediť a vnímať, čo budeme robiť, najprv sa pomodlíme k Pánu Bohu. Zložme si ruky, takto, a opakujte po mne. Páne Bože, ďakujeme Ti za dnešný deň. Za to, že máme nedeľu. A v nej čas na detskú besiedku aj na oddych. Prosíme ťa, nauč nás dnes zo svojho slova viac o tom, čo je dobré pre náš život. Amen. Aby sme sa pred samotným príbehom trochu rozhýbali, budeme spievať pieseň Či si veľký a či malý. Tá pieseň sa ukazuje, preto si prejdime spoločne ešte predtým, než ju budeme spievať, ako sa ukazuje. Ja vám to predvediem. Či si veľký a či malý, taký akurát, Boh ťa má rád. Či si tučný a či chudý, taký akurát, Boh ťa má rád. On ťa miluje, keď sa smeješ, on ťa miluje, aj keď plačeš, on ťa miluje, keď sa mračíš, on ťa miluje, aj keď spíš. Je to jedno, jak sa cítiš a jak vyzeráš, Boh ťa má rád. Tak, môžeme, ideme na to. Sa volá Jozef a žije v Egypte. Ale narodil sa v susednej krajine, ktorá sa volá Kanaán. Tento Jozef bol v Egypte najprv obyčajným otrokom, sluhom. Potom sa ako otrok a sluha dostal do väzenia. Hoci nič zle neurobil.
Po čase, kým bol Jozef takto vo väzení, si na ňo spomenul jeden faraónov služobník, ktorý tam bol predtým s ním. Spomenul si na ňo preto, lebo faraón mal jeden problém. Snívali sa mu totiž sny a nikto mu nevedel povedať, čo znamenajú. Ale faraón chcel veľmi vedieť, čo znamenajú. A preto dali zavolať Jozefa z väzenia. Pretože si povedali, že on by mohol s týmto pomôcť. On by mohol vedieť, čo tie sny znamenajú a vysvetliť ich. A tak vzali Jozefa k faraónovi, kde mu faraón povedal o svojich snoch a pekne mu ich rozpovedal. Jozef na to vedel odpovedať ako jediný a vedel vysvetliť, čo znamenajú. Bol taký múdry? Bol. Ale nevedel to sám od seba. Vedel to vďaka Pánu Bohu. Pán Boh mu dal múdrosť. Pretože Pán Boh bol s Jozefom. A Jozef sa verne Pána Boha držal. A čo znamenali tie faraónove sny? Jozef to faraónovi povedal. Povedal, že bude 7 veľmi úrodných rokov. Ale potom príde 7 rokov neúrodných. 7 rokov hladu. Keď sa na poliach neurodí úroda a nebude veľmi čo jesť. Jozef nepovedal faraónovi len vysvetlenie toho sna, ale mal pre ňo aj radu. Čo počas týchto rokov robiť? Čo to bolo? Povedal mu, že počas tých 7 prvých úrodných rokov si majú nájsť muža, ktorý bude spravovať Egypt a ktorý nazhromaždí dostatok jedla, aby potom mali čo jesť počas tých rokov neúrodných. Táto Jozefova rada a Jozefova múdrosť sa faraónovi a všetkým naokolo tak páčili, že ho poveril za správcu celého Egypta. A Jozef sa stal druhý najdôležitejší muž v Egypte. Bol hneď po faraónovi. Jozef dostal kráľovský voz od faraóna. Dostal aj takéto drahé oblečenie, aby všetci videli, aký je on veľký a mocný muž. A keď chodil po egyptskej krajine, tak sa mu Egypťania kláňali, pretože mal také vysoké postavenie. Jozef, tak ako hovoril v tej rade pri výklade faraónovho sna, počas tých 7 úrodných rokov začali zbierať, odkladať obilie do miest, aby to, čo sa urodilo, našetrili, aby potom mali, keď im bude chýbať, keď príde tých 7 neúrodných rokov. Povedali sme, že Jozef dostal takéto postavenie, drahé šaty, voz od faraóna. Tak sa zmenilo Jozefovo postavenie z otroka na veľkého pána. Je to akoby zázrak. Ako sa to mohlo stať? Zo dňa na deň. To bola Jozefova odmena. Za vernosť k Pánu Bohu. Za to, že aj v tých ťažkých chvíľach, keď bol otrokom a keď bol vo väzení, vytrval, veril stále Pánu Bohu a Pán Boh ho takto odmenil. Pán Boh bol stále s Jozefom a chránil ho. Je Pán Boh aj s nami? Áno. Pán Boh je aj s nami všetkými, aj s vami, aj so mnou a chráni nás. A keď mu veríme, tak ako Jozef veril Pánu Bohu, tak nás odmení. Poďme späť k tomu, čo Jozef robil v Egypte. Keď po tých 7 úrodných rokoch nazberali obilie, narobili si veľké sklady, veľké zásoby, potom prišlo 7 rokov neúrodných. 7 rokov hladu, keď sa na poliach neurodila úroda a keď ľudia pomaly už nemali čo jesť. A tak, keď Egypťanom došlo jedlo, keď boli hladní, prišli za Egyptom s prázdnymi vrecami, nemali tam obilie a pýtali si, kde môžu dostať jedlo. A Jozef otvoril tie sklady, ktoré mali a začal predávať obilie, ktoré našetrili. Takto za ním prichádzali a on predával a nakladal im do mechov.
No nie len v Egypte, ale aj v okolitých krajinách bol hlad. Aj cudzinci išli do Egypta a prišli tam kupovať obilie. V jeden deň prišlo za Jozefom 10 mužov z krajiny Kanán. O Kanáne sme už hovorili, že? Odtiaľ Jozef pochádzal. Jozef zistil, že týchto mužov pozná. Tu sú. Prišli za ním do paláca a kláňajú sa mu, tak ako ostatní ľudia. Pretože on je teraz správca Egypta. Títo mužovia z Kanánu boli Jozefovi bratia. Jozef ich spoznal, ale oni jeho nespoznali. Pretože vyzeral inak ako oni. Mal tieto drahé šaty, vyzeral ako Egypťan. Títo Jozefovi bratia prišli do Egypta tiež nakúpiť obilie, ale svojho najmladšieho brata, Benjamína, nechali doma, aby sa mu nič nestalo. Keď sa takto Jozef rozprával s bratmi, on ich síce poznal, ale tváril sa, že ich nepozná, pretože najprv chcel zistiť, ako sa budú správať, alebo ako sa majú, chcel od nich niečo najprv zistiť, viac o nich vedieť. Najprv sa k ním správal prísne a zavrel ich do väzenia. A tam si jeho bratia povedali, že toto väzenie majú asi za to, že sa k svojmu bratovi Jozefovi tak zle zachovali. Že svojho brata Jozefa kedysi dávno predali do otroctva. Keď to Jozef počul, prišlo mu bratov ľúto. Že sa cítia vinný za to, čo mu urobili. A tak sa rozhodol, že ich pustí aj s obilím domov. Ale nebolo to také jednoduché. Jozef chcel vidieť svojho najmladšieho brata Benjamína a tak im povedal, že jedného z vás, jedného z tých bratov si nechá vo väzení a pustí ho, až keď prídu naspäť do Egypta aj s Benjamínom, až keď privedú svojho najmladšieho brata Benjamína. A tak Jozefovi bratia išli aj s plnými vrecami obilia naspäť z Egypta domov do Kanánu za svojim otcom a za svojimi rodinami. Tak. Ale čo sa cestou nestalo? Keď otvorili tie vrecia s obilím, zistili, že hore na vreciach majú peniaze. Hore v tých vreciach mali peniaze, ktorými zaplatili za obilie. Čo teraz budú robiť? Zľakli sa. Niekto ich tam dal. A vyzerá to teraz, ako by to obilie ukradli, pretože peniaze, ktorými zaplatili, si berú naspäť ich so sebou. Keď prišli domov, všetko toto rozpovedali svojmu otcovi. Všetko, čo v Egypte zažili. Aj to, že sa do Egypta nemajú vrátiť, iba vtedy sa môžu vrátiť, ak privedú so sebou aj svojho brata Benjamína. Čo na to asi povedal ich otec? A čo Benjamín? Chcel ísť alebo nechcel ísť do Egypta? Čo bolo ďalej, si povieme o týždeň. Počuli sme, že Pán Boh sa staral o Jozefa a stará sa aj o nás. Tak, ako by sme my boli také Božie ovečky. On na nás dáva pozor. O tom je aj nasledujúca pieseň, ktorá sa volá Ovečkou, že Božom som. Spieva sa tam, ovečkou, že Božou som, tým sa teším nocou dňom. On môj dobrý pastier je, do neba ma dovedie. Veď vždy starosť o mňa má, on ma podľa mena zná. Tak Pán Boh pozná aj nás a o nás sa stará ako pastier o svoje ovečky. Poďme spievať. Starosť
sa na záver pomodlíme znova, milé deti. Skloňme hlavy a opakujte po mne. Ďakujeme, milý Bože, že si Jozefovi dával múdrosť prichystať sa počas úrodných rokov na roky hladu. Ďakujeme, že aj o nás sa staráš a dávaš nám, čo potrebujeme. Prosíme, požehnaj našich blízkych a budúci týždeň, ktorý je pred nami. Amen. Dnešné video je na konci, ale vy sa ešte môžete zabaviť a dozvedieť sa niečo o dnešnom príbehu alebo pozrieť si na niečo z dnešného príbehu v aktivitkách, ktoré budete mať pripojené k videu. Je tam niečo aj pre staršie deti, aj pre mladšie deti. Popis bude k tomu. Dovidenia!